ešte im za to aj platíme. Ja neplatím. Ale platíte, len o tom neviete. Ja za sex neplatím. Jedine ak spermobankovým prevodom. Takéto prejavy biológia pozná veľmi dobre. Štúdia neraz ukázali, že samice šimpanza zvedú dominantného samca len preto, aby sa dostali k jej koristi. Jeho teda. Teda cieľom všetkých živých organizmov je, čo? Rozmnožovanie, odovzdanie genetického kódu ďalším pokoleniam. No a prítomnosť Cornela a Janice sú nesporným dôkazom toho, že aj vy ste tomu podľahli. Ale ja som ich vôbec nechcel. Ďakujem ti, otec. Prepáčte, deti, ale ja som sa chcel len dobre zabaviť. No. Nalejem? Takže Oni nám kradnú spermie a my im za to platíme, čo? no, Bohovo. je jasné teda, že je už pre ženy typické, že si chce pripútať konkrétneho muža, ale to už závisí od asymetrie pohlaví. Čo? Že nikdy nevidel asymetrickú? Asymeter, čiarka. Bez ohľadu na to, koľko milencov má žena, urodí len toľko detí, koľko vládze. A potom si hľadá toho svojho ideálneho, ktorý zabezpečí rodinu, bude zarábať, vychovať deti, donesie jedlo a tak ďalej. Zatiaľ čo muž si svoj rebríček spoločnosti stále môže zvýšiť vďaka záletom. Muži sú jednoducho tak uspôsobení, že využívajú každú príležitosť na neveru. Páni, to som si vždy myslel, že ja rozhodujem o tom, s kým pôjdem do postele. S kým to áno? Ale prečo to robíte? O tom rozhoduje niekto iný. Rytisko. Nie. Testosterón. Čo? Testosterón! Chemická zlúčenina týkajúca sa všetkých stavovcov. Práve to z nás spraví chlapov. Práve tento hormón nás nutí behať za ženami. Od narodenia až po starost. Drahé autá, luxusné kluby, štetky, dovolenky 2-krát ročne, butiky. A môj život stojí za obu. Čo? Tvoj? Skončil si z nás najlepšie. Rok, 2 a urobia ťa profesorom. Profesorom. Neviem to so ženami. Ja viem. Veď vidíš. Pamätáš si profesorku Horvátovú? Najkrajšia pedagogická kož v histórii fakulty a vždy tak očarujúco smutná. Smutok ma vždy priťahoval. Ty si s ňou bol? Ty? Ty. Tiež som sa tomu čudoval. Mohla mať kohokoľvek. Prečo práve ja? Vždy som si myslel, že s ňou spáva docent Špička. Mala široké srdce. Ja, on sme sa v pohode zmestili. Ja ťa zabijem, to mi hovoríš až teraz. Bolo nám spolu úžasné. V posteli mi čítala z knihy biológie. No a raz ráno pri raňajkách mi hovorí, musíme to skončiť. No a mne to vtedy znelo ako z nejakého amerického filmu, tak som povedal, fajn, ak to tak cítiš. No a odišiel som. Dobre si urobil. Nemohli by ste ma naučiť niektoré z tých vašich trikov? Jasne. Tak ja budem žena a ty sa ma skús ma presvedčiť a... No skús ma presvedčiť do postela, aby som išiel s tebou.
Magister Martina, teším. To ona už dávno vie. Už len čaká, kedy zatrúbiš do útoku. Čítali ste najnovšiu encyklopédiu o Južnej Brazílii? No takto ju unudíš na smrť. Ja potom neviem. Sadaj, sleduj a uč sa. Ahoj. Viem, čo cítiš. Cítim to isté. Poď a nebudeš ľutovať. V živote sú dôležité chvíle. A táto chvíľa patrí nám. Poď. A ja ti tak vyhľadkám vevericu, že uvidíš všetky zjavenia na sebe. No! Staň! A ukáž sa. Aj to s tou vevericou? No a? Jasné. Ja nemôžem. No, napísal som o nich vedeckú prácu. Oni proste vo mne nevzbudzujú žiadne sexuálne predstavy. Bože, tak spomeň, dajme to... Ondatru! Alebo spomeň bobra. No tak, vieš, nie? Lepší bobor v lese ako bobor v nohaviciach. Oj, bobra, zachraň vzťah. Ak samice považujú nejaký znak za atraktívny, tak samce sa ho snažia zvýrazniť. Prosím pekne, napríklad pávy. Myslíte si, že je mu príjemné kopulovať chodiť s takým chvostom? Je to nepríjemné a nebezpečné pri útoku dravca. Ale samičky chcú kopulovať len so samcom, čo má najväčší chvost. Až vtedy mu všetky kolektívne dajú a samce s kratším chvostom si môžu ísť šúchať. To aj s nožinami to tak je? Takto. Aké máte autá? Ja nemám auto. 2,5 liter turbodiesel. 6-litrový 5-valec. A na čo sú vám? V meste je obmedzenie na 50. Alebo, no, ukážte mobily. Ja nemám ani mobil. Ja sa stavím, že stále najdrahšie modely. Čo? Tak je to aj so ženami. Pojdi a neublíž. No, možno na tom niečo bude. Pamätám si. To bolo dávno.